Dnes sa budeme báť. Len málo prívržencov hororového žánru nepozná sériu filmov a hier Votrelec. Po neveľmi vydarenom hernom pokuse menom Aliens Colonial Marines konečne prichádza plnokrvný hororový titul z tohto sveta. Je čas opäť sa báť Votrelcov. A to najmä vďaka hre Alien Isolation. I'm Samuels. I work for the company. Dajte s Bohom hordám Votrelcov vybuchujúcich pod intenzívnou paľbou samopalov a plameňometov. Najnovší Alien sa vracia ku koreňom tejto série. Hlavnou postavou je Amanda Ripley, dcéra historicky prvej protagonistky z filmu Votrelec. Pátranie po čiernej skrinke z lode svojej matky zavedie Amandu na vesmírnu stanicu, ktorú ale obýva aj jeden Votrelec. A všetci vieme, čo dokáže Votrelec urobiť s vesmírnou stanicou a jej posádkou. Amandinou úlohou je prežiť a pomocou rôznych trikov újsť z vesmírnej stanice. Votrelec je však vybavený vynikajúcou inteligenciou a správa sa ako ozajstný lovec. Kde to bolo? Vieš, že to bolo? Nevieš to? Tu je. Po svetovom šampionáte v hre Dota 2 je na rade aj fenomén League of Legends so svojimi majstrovstvami. Počul si to? Poď so mnou. Jožo, hýbaj. Pomaly. Vidíš ho? Podarilo sa firme Riot Games aj tento rok prekonať vysoko nastavenú latku a priniesť najlepšiu hernú show na svete? Tam je. Poď! Milí diváci, my si myslíme, že rozhodne áno. Šestnásť kvalifikovaných tímov z celého sveta absolvovalo cestu po ďalekom východe. Skupinová fáza sa odohrala na Tajvane a v Singapúre, odkiaľ sa bohužiaľ nepodarilo postúpiť žiadnemu európskemu tímu. Po vypadnutí Brazílie a Turecka ďalej do vyraďovacej fázy postúpili dve americké družstvá a po tri z Číny a Južnej Kórei. Semifinále na svetoznámom štadióne Sangam v Soule už ale bolo čisto čínsko-korejskou záležitosťou. Do veľkého finále o viac ako $1 000 000 nakoniec postúpili favoriti z korejského týmu Samsung White a čínska stálica Starnhor Royal Club. What a sight! Hej! Každý hráč má z času na čas chuť zahrať si niečo nové. Dnešná doba ponúka našťastie aj iné možnosti získania PC hier, ako je len návšteva obchodov v preplnených nákupných centrách. Najpohodlnejšie je samozrejme nakupovať hry priamo z nášho PC bez potreby vstať zo stoličky. Najznámejšou online službou predávajúcou hry je Steam. Okrem obchodu s hrami, Steam ponúka aj službu Cloud, čiže možnosť mať hry uložené online a hrať ich z hociktorého počítača. Navyše Steam veľmi často poskytuje na rôzne hry zľavy, takže sa dajú kúpiť lacnejšie ako v klasickom obchode. Ak náhodou naša vyhliadnutá hra nie je v Steame v zľave, môžeme skúsiť stránky vyhľadávajúce nízke ceny, napríklad g2a.com. Tu si ale treba dať pozor na rôzne lokalizované jazykové verzie. Ak uprednostňujete nákup na Slovensku, je tu pre vás stránka xgames.sk. Ponúka široký výber hier za veľmi priateľné ceny. CD kľúč k hre vám príde na e-mail takmer okamžite, takže môžete hrať hneď, ako na hru dostanete chuť. Posledné miesto, ktoré spomenieme, je Facebook. Vývoj hier na Facebooku ide rýchlo dopredu a už aj tam sa dajú nájsť kúsky hodné pozornosti ostrieľaného gamera.
RPG hry sa tešia veľkej popularite už od nepamäti, a to najmä vďaka možnosti úpravy svojej hernej postavy, s ktorou môžete následne prežiť veľkolepé dobrodružstvo. Ak sa vám ale nechce platiť 50 eur za najnovšie pokračovanie Diabla, nechajte si od nás poradiť. To, čo na prvý pohľad vyzerá ako detská halloweenska zábava, je v skutočnosti veľmi zábavné RPG od známych vtipkárov z Double Fine Productions. Hráč ovláda skupinku detí, ktoré počas halloweenskej noci odhalia inváziu zlých príšer. Príšer jedného člena skupiny unesú a záchranná misia je nevyhnutná. Deti zbierajú a využívajú halloweenské kostýmy, ktoré majú v boji proti monštram rôzne schopnosti. Bojové aj prieskumné. Kostium Quest sa dá kúpiť na Steame za 4,99. Magicka je RPG v celku unikátne. Hráč ovláda čarodejníka, ale na tom by nebolo nič nezvyčajné. Avšak namiesto používania vopred určených kúziel je tu možnosť vytvárať si vlastné. Efekt každého kúzla je závislý na tom, ktoré z 8 rôznych elementov obsahuje. Dôležité sú teda nielen rýchle prsty, ale aj bohatá fantázia. Magicka stojí na Steame 9,99 € a dá sa k nej dokúpiť obrovské množstvo rozšírení. Počul si to?